Vidím, pekne čakajú. Super, dobre, ja si nachystám najprv veci. A už vám povedali, pani učiteľky, čo vám dneska budeme rozprávať. Vážne? Wow. Máte všetci doma zubnú kefku? Áno, super. Áno. Dobre, tak ja vám poviem, z čoho sa skladá kefka a spoločne si potom zopakujeme, dobre? Kefka má malú hlavičku, áno. A my tu máme ruky a kefka má rúčku. A ideme si ukázať, ako budeme čistiť zubky. Ja vám budem ukazovať na modely a vy môžete postupne skúšať aj na svojich zubkoch a potom si niekoho vyberieme a si vyskúšame aj niečo také iné, také prekvapko, dobre, ako sa čistia zubky. A predstavte si, že zuby sú koľajnice, dobre? Takže naše zuby sú koľajnice a my ideme náš vláčik krásne po tých koľajniciach tlačiť, dobre? A budeme to robiť 5 krát. Takže priložíme kefku na zadné zubky, každý z vás to môže tak urobiť. A ideme 5 krát tak ťahať. 1, 2, 3, 4, 5. Vyskúšaj si túto kefku jednu zväzku. Ja ti podržím zubky a ukáž, ako sa má čistiť. Perfektne, super. Pomaličky mám čas, neponáhľam sa, výborne. A takto krúživým pohybom, aby sme vyhnali všetky chorobačiky, aby nám tu nič neostalo. Ako sa ty voláš? Natálka. Natálka, dáme ti taký podbradníček, dobre, napísať trošku. Teraz si vyplachni tu. Chyť si zrkadielko aj do ručky, aby si videla. My sme zubky zafarbili preto, aby sme si ukázali, že ako na našich zuboch vyzerá povlak. Spoj zubky, Natálka, tak, keď zoberieme kefku a si pokrúžime tak po zube, tak my ten povlak vieme krásne vyčistiť. Hej, pozrite, urobím trošku a už ten povlak ide dole. No, zelený sa volá svalož, tu je nakreslený, vidíte ho všetci? No a svalož má 6 nôh a on sa veľmi silno drží na zube, preto je potrebná aj pomoc rodiča. Preto je veľmi dôležité, keď vám mamka alebo ocko pomáha čistiť zubky.